nejako zle obliekla. Máme dneska. Je to nejauko. Musíš o sebe vraviť? Ja som videla, že natočame. Neviem čo, riešiť cenu. Je to tu naozaj krásne. Ja tu mám takto nachystanú už online školu. Je akože rada, umývam riad. Poď sem. Čo ty ješ? Ja som práve dopozerala Rebeku a je to fakt super film. Odporúčam, a táto herečka hrala Mamma Mia 2. Mám ju hrozne rada a je to veľmi dobre spracované a aj proste pekné, také trošku historické, naozaj pekné kostýmy. A zaujímavý príbeh, veľmi. Trošku strašidelné, ale iba trošku. Viete, že ja sa bojím hororov, takže horory nepozerám, ale to nie je horor. Ja som vám proste hovorila, že milujem tento album od Emmy Drobnej a je hrozne super, aj ona, aj ten album, takže ja si to úplne, že stále idem. No, robila som si tu poriadok na stole, tú gumičku, toto neviem, čo tu. No, každopádne, dnes ešte pozrie nejaké veci do školy a spravde ešte jednu vec do školy. A ani také som mala celý deň pokoj, takže, no, aspoň tak. Normálne vyzerá, že ty kokso, že aká som toto. Nie, že poctivá, ale že ako to hovorím, robím do školy. To tak akože môže vyzerať, aj to tak je, lebo som bola naozaj dve noci hore, takže začína by toho veľa, ale ja chcem mať všetko skôr hotové. Potom to tak vyzerá. Neviem, kedy pôjdem do Bratislavy, ale zajtra mám kaderníka v inom meste. Takže idem tam a idete so mnou. Prajem vám dobré ránko, ja som dneska stávala skoro, čo znamená okolo, ako do školy proste, na strednú školu ešte keď som ako stávala, tak, ešte som aj doma. A poviem vám, že keď máte bývanie na dvoch miestach súčasne, tak to robí veľké problémy. Ako napríklad, všetky slúchatka som si zabudla, takže musím mať tieto s káblom. A druhá vec je, že máte pocit, že z tej kozmetiky máte naozaj všetko zobraté, dôležité, a zistíte, že aj dôležitú vec ako sú klieštiky nemáte. Teraz ich musíte pôjčiť od vašej maminy, ktorá je v aute. A moje mami nie je smiešne, ale ono to je veľký problém, lebo sa musíte zmaľovať v aute. To je strašný problém. No. Ty stále maliem v aute. No to tak vyzeralo. To bol dís. Máme krásny východ slnka, ale zvládla som to. Ja som spoko. Slniečko sa mi skrylo, to je smutné. Počkajte. Teraz vyjde. 3, 2, 1. Ja som ale vtipná. Bože. Mám tu aj statív. Čo teraz? Nie je normálne, na poriadku. Však, ale prečo nehovoríš? Ak pozerajú ťa aj tvoji kamaráti, kolegovia, tak neviem, prečo sa neprihovoríš. Pozdravujem všetkých vlastne, kto ma pozerá kvôli mojej mutr. Ich pozdravujem. Myslím, že ťa niekto pozerá kvôli mne. Ale blbosť. A kvôli čomu? Kvôli tebe. Nie, ja som vám chcela povedať inú vec, vážení moji diváci. Viete, čo som vám chcela povedať? Áno, idem urobiť zmenu v mojej hair. Vážení moji fanúšikovia, nie diváci. Diváci. Ha. To je krajšie ako... Fanúšikovia je také povrchné. Diváci je také fans. Super. Nie diváci. Hi, my fans. Teraz si bola ako v Hollywoode. Dneska mám vtipná okienko. Vážení nejaká Kardashianka. Hi, my fans. Hi guys! No a čo som vám chcela povedať? Je, že idem na vlasy po dlhom čase. Musím ťa dokopala k tomu, lebo keby že nie mňa, tak ešte nejdeš. By si chodila už takto odrastená, neviem koľko. Ja neviem, ale mňa proste páčia odrasty. A čo ja to môžem? Môžeš. Mhm.
No ale druhá podstatná vec, čo je, že... Ideš na vlasy. Nie, to je prvá vec. Druhá vec je, že som práve v meste, keď som chodila na strednú školu. Áno. A veľmi ťažko to nesiem psychicky, takže... OK. Úplne najviac. Ale nie, tak to vám poviem. Generácia mojej maminky a tak ďalej. No, sorry. Sorry, not sorry, ale... A je to tak, že oni proste asi nezažili veľmi také stavy ako moja generácia, trošku staršia a nižšie. A to sú také tie stavy, že overthinking a proste tieto veci ako mental breakdown, hej, a tieto veci, že nemajú to až v takom množstve ako my. Pretože podľa mňa dnešná generácia je oveľa horšie na tom. Áno. Hm. Kedy si ty revala kvôli škole? Ako... Stále. No dobré, ale nemala si také stavy, že, no. Že proste... Bo v nedelu večer už som nemohla spávať. Ok, tá generácia vyššia od mojej maminky, he, tak ty to nezačali. Moja starka to vôbec nevie. Ale takú najflegmu až zase, to závisí od povahy asi, no. Ale podľa mňa nie, podľa mňa to je fakt v generácii, lebo vyjadrujem sa k tomu, že niektorí ľudia akože nepochopili, prečo som plakala. Normálne, emócie nie. No a hej, každý z nás má problémy a proste my, čo natáčame a tak, tak vám nechceme proste ukazovať také tie zlé veci a tak, pretože môjim cieľom je stále vás motivovať a tak ďalej. Takže ešte som sa k tomu musela vyjadriť. A čo ešte také vám poviem? Chýba mi Bratislava, neviem, kedy tam idem. No dobre, idem do toho kaderníka. Lásky už mám, sú zafarbené, takýto mám chladný blond trošku. Moje rúžové pramienky ešte trošku vidno, takže... Už ti nevidno. Taký slabý odlesk, ale dobre. No, ja som spoko, môžeme ísť ďalej, ideme teraz jesť, a keďže sú reštaurácie zavreté, tak budeme jesť v aute. Áno, lenže maminka nás stratila lyžičky, takže máme len príbor na... Ale ináč, jedlo... To ti bude chutiť, ňam. Ale ja mám svoje. Čo robíš na príbor? Hrozné. No, my ideme papať. Čaute. Ideme sa prejsť. Sme na Modrom kameni. Ale vzhľadom k tomu, že na tom hrade sme boli už miliónkrát, tak tam nejdeme a ideme sa prejsť do prírody. Potrebujem ďalšie jesenné fotky, takže ideme odfotiť a trošku čerstvý vzduch však mami. No. Máme nafotené fotky, je to tu hrozne krásne, príroda je všetko. Maminka trošku má nervy, pretože... Ona kým odfotí dobrý uhol, aby to mne akože išlo. No, tak to je trošku dlhšie, však mami. A teraz sa bojí, tak ide do auta. Neviem, prečo sa bojí. Mami, čoho sa bojíš, vlka? Kto by ti už oné? Je to nádherne. Teraz sme stretli takú tetu s chlapcom a ten mali mne, že dobrý deň. A ja bože, oh my god. Like, som stará? Roky nezastavíš, láska. Keď si jej myslíš, že máš 15, už dávno nie. A to až si v komentároch. Vyzerá na 13, 12, hej? A toto, chlapček, dobrý deň. Je to smutné, že proste tento vek, chápete? Dnešný plán nevyšiel, pretože chcela som kúpiť čarkana, pretože je detská radosť. Ja vám to potom vysvetlím, ale proste v dráčiku majú len také, že Batman a tak, no ale viete, to neviem, nechcem také. Ja som takého toho klasického a to vôbec neviem, kde majú, či to ešte majú. No, a druhá vec, to bol úplný throwback, pretože dala som si túto pizzu calzónku sme to volali na strednej a je to úplne strašne také, že keď sme chodili domov zo školy a tak a... Vynorili sa ti nostalgické spomienky. Hej, a neviem, či šťastné, či smutné, viete. Aj. Myslím si, že aj.
Neviem, že aký to bude zvuk, keď tu mám slúchadka a tento mikrofón, takže snáď dobrý. Vítajte v ďalšom dni, prekvapivo. Zase tu máme nový deň a zase som neukončila vlog. Je deň pred lockdownom a som na ceste s maminou do Bratislavy, pretože nemám doma absolútne žiadne zimné veci. Mám v Bratislave všetky dôležité veci ešte. Čakala som, že domov prídem iba na pár dní a idem opäť do Bratislavy, ale proste sa zmenila situácia na Slovensku. Takže musím ísť po tie veci, aby som ich mala doma. Pretože neviem, keď sa vôbec dostanem do bytu, pretože musíte mať negatívny test. A snáď to pomôže a snáď tento vírus porazíme všetci, takže tak. No, ja čakám maminu, pretože ona ešte pracuje. My sme boli jesť, ale ja vám to tu nechcem ukazovať, lebo my stále obedoveť. Jeme. Boli sme obedovať. Hej, no, takže ja toto nemôžem točiť, lebo potom... A vôbec nejeme stále, to ty preháňaš. Ale plus tak vyzerá, že jeme. Nie. Ja mám včera točila, ako jeme obed v aute a teraz by to bolo znovu, vieš. No, ale tak obed jeme, tak raz za obed sa, jedenkrát sa je obed, aj raňajky, aj obed, aj večera. Ale ja, vieš, čo myslím? Ja neviem. Že v tom vlogu to potom vyzerá, že celý čas iba jeme. Ale to je zostrihané a to sme v rôznych časoch, v rôznom priestore a v rôznom... No nie, časom priestor, v rôznych dimenziách. Tomu ver. No, už sme blízko Bratislavy, takže ja som happy, no. Be happy. Dobre. A asi si dáme opäť pečené gaštany, tak zase bude to isté. Dáme si pečené gaštany. Zlaté. Chceš opakovať video? No, veď toto práve. Budeš si čo iné vymyslieť? Doma v druhom, teda v byte. Práve sme dali do poriadku moju posteľ, pretože musím oprať veci a tak ďalej. No a teraz ma čaká tá najhoršia časť a to je premyslieť si, čo potrebujem domov a vlastne aby som mala na zimu veci. No teda, lebo neviem, kedy prídem, chápete? No takže ma toto čaká teraz veľmi vážna voľba, chápeme sa. No ešte tam sú veci aj tu, aj čižmy, aj všetko. A tu mám posteľ, tu je mamina, toho nemôžem ukázať. A nie si berať také veci ako nabíjačky a tak ďalej, takže let's do this. Svetlo nachystané, oblečenie zbalené nejaké, základné, no a ešte kozmetiku idem baliť. To bude tá horšia časť. To bude teraz celkom náročné vybrať kozmetiku. No ale čo už. Ešte som ani nesiela natočiť skladovanie kozmetiky a už idem baliť, chápete to? No, ale ja sa na to vrátim čoskoro. Kozmetika je pobalená, taká základná, čo mi ešte chýbala, no a môžeme ísť. Ja tu takto čilíkujem pri mojej zmrzline. Možno sa čudujete, že prečo idem domov, alebo teda prečo zrazu opúšťam byt. No, ono to je preto, pretože ide by ten lockdown a nemôžem tu byť proste zavretá sama, bez všetkého. A s tým, že by som nechodila ani do školy, ani do mesta by som nemohla ísť proste nikam. Takže radšej budem doma s mojou rodinou, s mojimi zvieratkami a tak ďalej, ako byť proste tu sama, bez ničoho, bez nikoho. Toľko týždňov, teda. Teda neviem, koľko to bude, ale predpokladám, že tak. A vlastne nemohla by so mnou chodiť ani mamina, ani nikto, keďže bude ten lockdown. Ja vlastne tento byt mám v inom meste, ako ja bývam a je to od toho dosť vzdialené, takže preto to takto riešime. Práve som dovysávala a... Vôbec sa mi nechce odísť ďalto. Vôbec. No snáď za pár týždňov to budem naspäť. Zase máme náklad. Úžasné. Takto vyzerá. Takže pumpkin spice latte ani gaštany nebudú, pretože sú zápchy a maminka sa bojí odvočiť. Takže... Ja nebojím odvočiť, ale sa budeme ďalšiu hodinu potom v zápchách. Čo by som sa bála? No, bojí sa. Teda to necháme na Jasne, že sa nebojím. Ty sa bojíš. Ja sa nebojím. Už niektoré reštaurácie robia to ako McDonald's, že vám to dajú cez okienko, takže máme tu jedlo. Viem, že asi dnešne vidíte, máme kapusnicu a halušky. Jej, už vidíte. Mňam. Ja som si už všetko povykladala, povybaľovala už ráno, som včera zaspala. No, ale tu mám balík, ktorý ma čakal doma, idem si to otvoriť, nemôžem to ukázať, pretože to bude samostatné video, ale idem si to akurát pozrieť. Na túto spoluprácu sa extra teším, pretože to je celé také farebné, trošku sa vrátim do detstva a je to úplne mega.
Takže sledujte nasledujúce video, čo bude čoskoro. A tam to všetko ukážem. Make-up mám hotový a akorát točím TikToky, také trošku viacej herecké, preto je ten make-up takýto. Akože veľmi výrazný, no dala som si také mihalnice veľké. Idem akože byť akože upír, takže nestať umelú krv a tak. Toto je môj make-up, taký skôr aj halloweenský. Tá krv ide veľmi ťažko dole, musím povedať, mám to už dlho. Som zvedavá, ako mi to zíde. Zase. Lebo ja si proste musím vymýšľať takéto blbosti. Snáď sa vám to asi bude páčiť. Horšie, že som zafrkala môj koberec. Musím teraz čistiť toto a vyzerá to ako krv, ale nie je to krv. Vidíte? To nejde. No a idem to nejako vyriešiť. Ja som sa práve odlíčila tú krv a už nie som upírka. No a idem sa odlíčiť úplne, pretože ešte som nahrávala storička na Instagram. Idem sa odlíčiť a idem sa asi učiť. Tu máte rozdiel. A viete, čo je najlepší pocit? Toto. Ináč, boli to mihalnice od značky Kiss, ktorú kúpite v normálnej DM-ke a volajú sa Midnight. Takto to vyzerá. Taký tip. Ja používam iba toto lepidlo od Catrice a vyhovuje mi to veľmi. Práca hotová. Teraz ma čaká strihanie vlogu, ktoré vy práve vidíte, takže idem na to.